believe they even existed. And when the truth finally dawns, it dawns in fire. But there's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn. Na sklonku roka spolu s chladným počasím prichádza aj veľkolepá RPG zo série Elder Scrolls – Skyrim. Nemusíte sa aklimatizovať, pretože aj v masívnom hernom svete je sichravo a privítá vás zasneženými končiarmi, v putách a na popravisku. Skyrim nasleduje RPG štandardy a umožní vám vytvoriť postavu, vybrať rasu s príslušným bonusom, vyformovať telo a zvoliť účes. Povolanie si už nevyberáte, veď načo, keď vás už čaká kat so sekerou. Ale nie, nebojte sa. Neskončíte ako nešťastník pred vami s hlavou v koši. Epický príbeh len začína a vy máte pred sebou desiatky a ak presnoríte všetky kúty krajiny a nevynecháte vedľajšie úlohy, aj viac ako stovku hodín zábavy. A ako ste si už mohli všimnúť, postará sa o ňu hlavne drak. A nebude sám, ale na pomoc mu príde celá horda drakov, čo nečakane zamorili krajinu, ktorá sa navyše zmieta v mocenských bojoch. Putovanie vás zavedie do hôr, severských mestečiek, ale aj jaskýň a bludísk. Nebezpečenstvo číha na každom kroku. Ak vás nenaháňa snežný trol, vbehnete do cesty banditom alebo na vás zaútočí divá zver či obrovské pavúky. Najviac nástrach číha v podzemí, kde určite narazíte na kostlivcov, ale aj mechanických nepriateľov. Navyše vás potrápia hlavolami, ktorých riešenie ale spravidla nebýva náročné. Stačí byť len šímavý. No doubt, the appearance of a dragonborn of this time is not an accident. Your destiny is surely bound up with the return of the dragons. V hre o drakoch samozrejme musíte počítať aj s drakmi, ktoré okrem plienenia mestečiek bažia po vašej krvi. Aj keď vám v žilách koluje rovnaká krv. Ste totiž dragonborn, smrteľník s dračou dušou. A práve preto ste jediný, kto dokáže zastaviť tieto lietajúce monštrá. Navyše vám vrodený dar umožní extrahovať duše zabitých drakov a osvojiť si ich schopnosti. K tomu ale potrebujete slova sily, najčastejšie zaznamenané v tajúplných rytinách. Získané dračie pokríky vám umožňa zmraziť protivníka, vyvolať búrku alebo pripútať k zemi draka. Hrdina v boji používa ľubovoľné zbrane a kúzla, pričom v každej ruke môže mať iný predmet. Takže si môžete vytvoriť zaujímavé kombinácie útokov, ktoré meníte podľa potreby. Okrem toho je aj remeselne zručný. Z rôznych prísad dokáže vyrábať odvary, ale napríklad aj očaruje predmety a môže meniť ich účinky. Schopnosti hrdinu sa zlepšujú častým používaním, či už je to výrobou predmetov, rôznymi spôsobmi boja, zakrádaním, kúzlením, páčením zámkov alebo bírečnosťou. Pri každej novej úrovni sa navyše dajú zdokonaliť pomocou perkov. Nakoniec, ako sa na správnu RPG patrí, priestor hre dostali aj dialógy s rôznymi voľbami odpovedí a veru, budete mať s kým debatovať. Svet Skyrimu je otvorený a veľmi rozsiahly, preto sa hodí kôň, na ktorom môžete rýchlo cválať krížom krajinou, alebo povoz, ktorý vás za poplatok dopraví do vybraných miest. Známe miesta sa postupne zaznamenávajú na mape, ktorá do nich umožní rýchly návrat. Navyše zobrazuje polohu aktuálnych úloh, ktoré nie je núdza. Budete napríklad hľadať pôvodcu dračej invázie, plniť zadania pre vybraného panovníka a spoločenstva, oslobodzovať zajacov, hľadať artefakty, vymáhať dlhy alebo sliediť na diplomatickom večierku. Herný čas výrazne predĺží plnenie nepovinných questov, ktoré získate najmä od domorodcov v mestách a osadách Skyrimu. Every day we get visitors in Riverwood. Here for work? Get an axe. Bring me all the wood you can chop. Oh.
Atmosféra a možnosti hry sú natoľko zaujímavé, že Skyrimu odpustíte aj početné chyby, ktoré bohužiaľ neobyšli ani hlavný dej. Okrem toho vás môže rozptyľovať zasekávanie skal na tom teréne a gíčovitý inventár, kde sa vám hromadia aj veci, ktoré sú ťažko predajné. Sú to však menej významné detaily, ktoré vám nepokazia jedinečný dojem z hry. Skyrim je veľkolepo RPG, fascinujúce ako draky, ktoré vám skrížia cestu a krúžia nad hlavou. Túto hru skrátka musíte zažiť a vyčlente si na to veľa, veľmi veľa času.